Tu nájdete zlepšenie života, splnenie vlastných cieľov a skvelý tím. Práca v Deutschmanne vás posunie k lepšiemu. Deutschmann je úspešná slovenská firma, ktorá zabezpečuje špedičné služby zákazníkom v Európe aj vo svete. A teraz hľadá možno aj vás. Predstavujeme CEO a majiteľku Miriam Poništovú. Rozhodne to u nás nie je žiadna nuda. Vždy sa niečo deje. Keď k nám nastúpite, je to len na vás. Pomôžeme vám, potlačíme, keď treba, potiahneme, ale kráčať už musíte sám. Verte si, otvorte sa možnostiam, naplňajte naše ciele a splňte si svoje sny. A ak je vašim cieľom alebo vašim snom moja stolička, aj tá je k dispozícii. A aký je môj sen? Tu chcem postaviť Deutschmann Park. Miesto, kde môžu zamestnanci žiť, bývať, pracovať a plniť si svoje sny. A koho hľadáme? Kohokoľvek, kto miluje prácu, kolegov, je komunikatívny, má rád humor a šťastie dopraje aj iným. Práve teraz prijímame nových zamestnancov. Aj vás. Tak neváhajte a ozvite sa. Deutschmann. Hýbeme svet k lepšiemu.